celá ožihľavená. Celá som ožihľavená. Jak ideš naspäť, Luca? Potyči? Inak skús dozadu. To je jedno. Otočka, otočka dozadu. A do tej najväčšej žihľavy choď. Otocka. Tam podľa mňa to hodilo asi. Tam to bolo. Pozri, tam presne, jak je tá cigaretka. Cigoška? To si skúšal, že kam doletí, keď hodíš? A to dofajčí. Ja! Lucia, ktoré to je piči asi. Žilkavice? Lucia, jak si tam mohla hodiť ten lístok? Ne, si normálne. Do tej najväčšej žihľavy choď. Inteligencia. Čo si to urobila? Čiže poďme pomôcť, no? Došli. Nie, kašli na to. Lucia. Si pozriem Šimon. No, však ja to nenájdem, tak to ale nejak vidieť. Prečo si to urobila? Šimon ide cez tým. Stavila si sranda, hej? Hej, teraz sa skytil vyšší. Au! Kašli na to, nenájdeme to. Je tu podvádať sa, ženská. No, sredím. Nemel fúr. No, chceš nájsť. Toľko to prúdi, jo? Akože celkom málo. To je spray. Mini kľúči, keď nájdeš, tak si dobrá. Nemáte magnet? To by možno prísť v slone. Magnet? Ja to, no. To je plastové. A je tam, aha, toto. Tie guličky Luca vyťahne. Ale, tá, no hej, to kolečko. Počkaj, ja ti prezvoním, ako sa to... 0,9. Ale neviem čím, Šimon. Čím, však tu ho máš. Tu ho máš ty. Ja jasne. Kašli na to, ideme na ja, spätku, nenájdeme. Ja to nie... Potyči. Idete potyči na spätku. To mi to ani nehľadali. To tak idem na hrad. Šimon, ešte skús pozrieť. Lucia. Ty to nájdeš určite. A kam to hodila? Tam niekde, ak stojí. Nie, presne. Tam, to. Nie, to je rosa. Jasné, to je ono. Isto. To je rosa. Zelené. Nie, kašli na to. Díky, že mi svietite obeď. Čak, ja ti svietím, Šimon. Počúvaj, Šimon, kašli na to, to nenájdeme. Ja to hľadám z vlastných dôvodov, nestojí. Však sa tam dostal. Až ak trom na kaku. Ty ochraňuješ nevinné ženy. A teraz čo, nedostaneš mikinu? Ale nejak to vydiluje. Nie, to musíš 4 eurá si platiť. Lucia vydiluje 4 eurá, no. Dobre, nesvietia, ja už vidím. Tak na fiči ti svietim. Sorry! Aaaa! Teraz, čau, bez skokov. Aaaa! Šimon, je tam. Šimon, je tam.